Takže je to tu. Konečne som sa dostal k vode. Nachádzam sa na Zemplínskej Čirave. Je momentálne teraz 4. júla, takže sezóna sa už dávno začala, lenže bohužiaľ nemohol som sa ja dostať k vode. No ale už sme tu. Som tu od včera večera. Včera večer som sa balil. Prišiel som k vode niekedy okolo 12. v noci, tak som si iba rýchlo vyhodil vonku veci, bivak a zložil som si lehátko a len som prespal, čo som len vyhodil tu dole na zem, ani som na vodu nedával. Takže no a máme tu prvý deň nášho lovu. Som na novom mieste. V živote som tu ešte nechytal na tomto mieste, takže neviem, čo tu mám od toho čakať. Na nejakých 550 metrov som našiel nejakú lavicu. Tak jednu udicu som položil hore, ako ide tá lavica, ako pomaličky schádza, potom je tam také tvrdé na vrchu a potom páda dole. Tak jednu som položil hore, druhú som položil dole nejakých 50 metrov dozadu, tam som našiel také rozhranie medzi mäkkým a tvrdým. Tak som to tam položil, mal som tam mať pred chvíľou záber, ale neviem, kde sa tam dá zdúvať, čo zamotalo. Nevidel som ani na sonári, že by tam bol nejaký strom alebo niečo, neviem. Takže no dobré znamenie. Po nejakých 2 hodinoch som dostal záber, takže fajn, teším sa. No a čo vám poviem, fúka severák rovno na mňa. Hlasia ešte dneska tak cca do tej 3, že by malo fúkať, potom sa má ukľudniť. No a boli búrky dosť silné, teraz posledné 2 dni dozadu naspäť, takže je to tu všetko zmačané. A voda sa trošku ochladila, tak dúfam, že to z rybkou pohne, lebo čo som mal doteraz informácie, tak viem, že ryba sa vôbec na Širave nechytá, takže budem rád, keď aspoň dať čo chytím. Takže máme tu prvú noc. Máme 2 hodín ráno. Dostal som prvý záber. Druhý záber, prvý som mal cez deň, ale tak, kde sa tam o niečo zavadil. No ale teraz mám krásnu rybu, 19 kilovú. Je to šupik, dlhý, cez celú podložku, chvost mu trčí vonku. Taká nesmelá jazda to bola, zamotal sa mi dookola tyčovky, posunul mi celú tyčovku preč. Takže musel som ho tam štrikovať, ani udicu som nepokladal, len som rýchlo položil tyčovku a vrátil som sa na breh, že by som ho zdokumentoval. No a asi takto, no. Pozrite sa na to. Oh, 19 kg, paráda, teším sa, super, dlhý taký je, krásne, bože, ďakujem, super, na to, že rybka na Širave nejde, som veľmi spokojný za túto rybu, prišiel na Marísko, moja najobľúbenejšia guľa, takže som veľmi spokojný. No a ideme to tam naspäť položiť a uvidíme, či ešte dačo v noci príde. Mal som nepríjemnú skúsenosť teraz večer. Spal som a zrazu som počul niečo tu praskalo, puchalo. A pozerám, niekto stojí mi pred bivakom a hovorí mi, páne, hovorím, že prosím. Že stratil som sa, že chceli ma pobiť chlapci a že kde som. Tak som pána navigoval preč. No ale 5-krát sa mi vrátil naspäť, už som nevedel, čo s ním mám robiť, nakoniec som ho poslal, ukázal som mu presne smer, tak išiel preč, takže trošku som taký na vážkach, že čo to bolo za človeka, takže neviem, takže preto už ani nespím, už len sedím tu, takže idem ho pustiť a dúfam, že ešte niečo pekné príde tejto noci. Čaute. Ahoj. A pozdrav
Pozdrav rodinu. Ďakujem. Dobré ráno. Máme tu prvé ráno. Raňajočky šampiónov. Nesquik a mliečko. Takže uvidíme. V noci bola iba jedna ryba, tá 19-ka. Viacej nič nebolo, žiadny záber. Takže snažil som sa spať. Od 4 rána som sa snažil zaspať. Máme tu záber. Z tej udičky som ešte rybu nemal, len práva udička na kryla. Ide do padáku. Dosť veľké vlny sú, no ale dobre, no, ideme za ním. Takže ďalšia rybka. Zárom tak okolo 6-7 kg. Takže Klausy, kamarát. Takže ďalší záber, dneska už tretí z toho istého miesta. Takže už po tretíkrát som sa snažil zaspať, ale nedá sa. Stále ma zobudí záber, stále pádak. Ďalšia rybka, zase tak okolo 6-7 kg. To sú také rybky, no pekné sú to, ale chceli by sme dať čo krajšie. Super, ale krásne sa začala rozbiehať ryba, takže super, teším sa. Ideme ho pustiť a ideme to naspäť položiť. Tyčovka je už ani nevidím, kde mám tyčovku. Ma odfúklo. No nič, ideme pohľadať a položíme to naspäť na miesto. Takže už sa zase zvečerieva. Máme 7 hodín za chvíľočku. Dneska to bol dosť zvláštny deň. Takú rybačku som už dlho nemal. Prvý deň ma celý deň bolela hlava, som len na tabletkách bol. Dneska zase som mal hnačky, takže behám tu po krikoch. Mám tam už vykopané už asi 4 jamy. No a rybka sa už rozbehla zo zadu, z toho bláta, tam z toho prechodu, čo tam je, medzi tým tvrdým a blátom. Odtiaľ z tvrdého miesta som mal jednu rybu, dneska ráno. A inak to celý čas stojí, funguje iba tá ľava. Širáva sa zaplnila strašne. Všade takto je motoraky, jeden motorak tam, teraz ide, ďalší je tam. Tu vedľa sa ja mám ešte 4 člny, takže je nás tu dosť veľa. A počasie sa umudrilo, no na ryby to není ideálne, zajtra hlasia 30 bez vetrie, takže budeme sa opaľovať, budeme oddychovať, možno príde žena s malou, takže sa aj poopaľujeme, počľupkáme sa vo vode, takže
Uvidíme, či niečo tejto noci príde. Dobre, tak keď bude niečo, nejaká rýbka, tak sa vám ozvem. Zatiaľ sa majte. Ďalšiu rybku mám skoro ráno, 6 hodín, líšťek, trošku bojuje, ale má tak okolo 5-6 kg, takže ďalší záber. Teraz som sa vrátil z vody, nestiel som kávu zaliať a zase to začalo. Asi musí tam mať huf tam musí prechádzať a musel teraz si zobnúť. Takže super, teším sa, idem poň ho rýchlo. Som zvedavý, že čo to tam bude. Ďalšia rybka. Ďalšia rybka tak okolo 6 kg, takže nič z toho. Takže chcem vám ukázať sortu rýb, s ktorou tu bojujem. Je to všetko tak okolo 5-6 kg. Dneska ráno som dostal 2 rýchle zábery. Včera napríklad celý deň som nemal ani jeden pipanec. No. Takže pozrite sa, začím takým tu bojujem. Také rybky mi chodia, takže som rád aspoň za to, že vôbec to jazdí, lebo viem, že dookola nikto mňa nechytá, takže aspoň také rybky tu si ja chytám. Za to trapenie, ktoré tu mám s mojím žalúdkom. Poďme ho pustiť a nech pošle krajšiu rybku. Pošle dačo krajšie ešte, ďakujem ti. Ahoj. Dačo. Takže hlási sa vám už z auta. Musel som to ukončiť. Som strašne chorý. Utekam domov to všetko povybaľovať a letím do nemocnice, lebo nevyzerá to so mnou dobre. Takže držte mi palce, nech sa čím skôr dám dokopy a zase sa od vody uvidíme niekedy možno. Keď to prežijem toto, majte sa a držím ma palce všetkým rybárom. Dobrým. Čaute.